Takže ahojte pri ďalšom videu. To bude také cestovateľské video. Dnes som sa vybral na zrúcaninu hradu Dobrá voda. Už som mal dlho na pláne, že sa zastavím. No a tak som si povedal, že počkám si ešte na pekné jesenné farby. Není to ešte úplne ono, ale už je to pekné celkom. Takže nejaké to info. Máme 10. októbra, príjemných 18 až 20 stupňov. Sice hlasia o nejakej tretej dážď, dúfam, že to stihnem. A tomuto dážďu sa vyhneme. No a keďže som tu už mal dlhšiu dobu naplánovanú tento výlet, vedel o tom aj Felix, tak dneska ráno sa pýtal už, že poďme. Tak ja hovorím, že však dobre teda, no. Ideme na zrúcaninu hradu Dobrá voda. Začal som cestu od Cintorina, kde je vlastne také menšie parkovisko, ktoré si vlastne QR kódom zaplatíte 2 eurá na celý deň. A ďalej pokračujete cez Cintorín. No a potom už sa vlastne dostanete na turistickú cestu. Vychádzka je, dá sa povedať, taká jednoduchá aj s deťmi. Je to na nejakých 30 minút, možno s natáčaním 40-50. Tak nechám sa prekvapiť, ako to tu bude vyzerať. Nachádzame sa v Trnavskom okrese a pohorie sú Malé Karpaty. Také jednoduché info ešte. Ach, zrúcanina hradu je z 13. storočia. Vystriedalo sa tam viacero v podstate tých panovníkov alebo majiteľov. To keď už kto si pozrie na Wikipédii nejaké tie informácie, takéto nebudem do videa dávať, aj tak si to nikto nezapamätá. Takže zrúcanina hradu z 13. storočia, Malé Karpaty, okres Trnava. Zatiaľ celkom pekné. Veľmi rád mám ihličnaté stromy, takže je tu taký zmiešaný les, ako pozerám. Ja už som tu bol dávno, pradávno, keď ma ešte môj otec vzal na takú turistiku Malých Karpát. To sme vlastne 3 dní išli. Navštívili sme najprv Katarinku, Dobrú vodu, Smolenický zámok, ďalej sme boli na jaskyňa Driny sa to volá a potom sme vlastne prešli na Plavecký hrad. Tam bol ešte taký jeden, to už neviem, či si spomeniem teraz, taká zrúcanina Malého hradiku ešte predtým, jak sme išli na ten Plavecký hrad aj, vlastne hrad Korlátko. No a potom sme išli domov. Myslím, že sme spali jednu alebo dve noci iba. Samozrejme auto, stan a tak. Takže bolo to asi veľmi dobrý zážitok, no každopádne ja si to až tak nepamätám, bol som ešte malý, ale bolo to super, takže v podstate, že stále ideme po červenej, môžeme ukázať. No a cestička je taká celkom príjemná, zatiaľ turisti žiadny, ja vlastne v podstate máme štvrtok, takže nemyslím si, že toto je až tak navštevovaná lokalita. Možno cez víkend, ťažko povedať, no. Celko sa teším z tohto výletu, pretože som to ozaj už akože dlhšiu dobu plánoval. Akože nie, že by som nejako veľa o tom si študoval alebo niečo, to nie, ale vlastne nájsť si ten voľný deň, ako je tento, a ísť pozrieť ten hrad. Takže som rád, že sa mi to dneska podarilo, tak uvidím a dúfam, že nebude pršať. No a potom tu máme vlastne takto, takú križovatku malú.
na ktorej sa v podstate my budeme ťahať doprava. Na ľavej strane je taký malý starší cintorín. No však môžeme tam ísť pozrieť. Keďže Felix sa tam už ťahá. Takže takýto malinký cintorínik na ľavej strane. No dobre. Času je dosť, ale naozaj sa obávam toho dažďa. Nechcem zmoknúť. Nedávno som bol chorý. Takže cintorín je. A potom ešte bude jedna križovatka, na ktorej sa dáme doprava. A potom už sme skoro na hrade. Každopádne cestička je veľmi pekná. Môžete sa mi vidieť. No Felix, poď. Málo času. Stále po červenej. Felix má celkom rýchle tempo, čo som nečakal. Pravdepodobne nejaké ohnisko, teda určite ohnisko. Čiže je dosť možné, že si môžete aj niečo piec po ceste. No, tu už je také mierne stúpanie. No a tu sa podľa značky držíme vpravo. Nekomunikuješ, ja viem. Vždycky sa otáča, vždycky. Čo, Felixko, vládzeme? A myslím, že hej. Môžeme ísť ďalej. No, dnes som si zobral aj dron, pretože tento hrad ma, dá sa povedať, uchvátil aj hlavne kvôli tomu, že z toho dronu to vyzerá ako nejaká loď plávajúca na rozbúrenom mori. No tak som to nejak definoval, keď som si pozrel vlastne leteckú fotku, tak som to tam hneď videl proste, že loď na rozbúrenom mori, na tie kopce sú akože tie vlny. Tak som sám zvedavý, že ako to bude vyzerať.
No a v podstatě už pomaličky vidím hrad. Vy ho asi ještě nevidíte. Je tak za stromami skovaný. Takže nebol to ani nějakých 30 minut. Možno nějakých 20-25. Ale jsme se ani nezdržovali. Takže časovo to vychádza, ako píšu, do tých 30 minút určite. Ak idete s malými deťmi, možno 40, keď sa chcú ešte niekde obhadzovať nejakými rastlinkami alebo niečo. Takže v podstate krátky výlet, super s psíkom. No a uvidíme, ako to bude na hrade. No a už sme tu. Cieli. Ešte mám sem hodin takú staršiu malbu, ako tento hrad vyzeral v pôvodnom znení, pretože vyzerá, je to ruina, ale vyzerá veľmi veľký, čiže bol to ozaj hrad. No a už vidím informačnú tabulu, na ktorú ideme pozrieť. Tu máme vežičku. A úvod. Každopádne aj malé posedenie s ohniskom. Tu sadneme, keď natočíme, lebo najprv treba ponatáčať. Najprv treba niečo natočiť, dokiaľ nezačne pršať. A tu máme aj celkový hrad. Takže môžeme si to pozrieť, ako to vlastne tento hrad vyzeral dávnejšie, ešte v celej jeho kráse. Takže ako som spomínal, je to celkom veľký hrad. Ďalšie opevnenia. Informačná tabula. Niečo o rekonštrukcii. Takže kto si bude chcieť precvičiť čítanie, môže si čítať. No a už v podstate sa asi dostávame do samotného hradu. A toto je ešte pekný výhľad na tú pre úvodnú kaplnku, vežičku. No. Felix sa už nevie dočkať. Čiže dostali sme sa priamo do hradu. Dobrá voda.
No Felix to vybehol jak na jeho najlepších rokoch. Koľko doľava? Doľava. Takže vlastne Felix si tento výlet vypýtal. No ideme hore ešte. Mali. No. Jaké to okienko. No, tam vidím kozičky. V diaľke za múrom. Aby ich Felix vyščakal. Ideme ďalej, pozrieš toľko. Už tuto hore sa deje nejaká rekonštrukcia. Je tu aj pletivo. Poď, Felko. Zoberiem to tam ďalto. No zatiaľ sa mi tu veľmi páči to, že je tu čisto. Nie sú tu žiadne odpadky. Veľmi pekný, veľmi pekná prírodná zrúcanina. Čistá, bez odpadkov. To je veľké plus. No a tu máme ďalšie okienko. No veru. To bolo nejaké nádvorie. A ozaj celkom veľké. Ja sa poďme pozrieť tiež. Zatiaľ to takto pobeháme. Pozrieme ešte hore. A potom sa zošuchneme na to nádvorie. Poď, Veľko. No a tuto sme asi v podstate na tej najvyššej časti hradu. Tam prebieha rekonštrukcia. No ale my ideme dolu schodíkmi. Si sadnúť na nádvore. No a tam by som skúsil toho drona. Nech pozrieme, že či to ozaj tento hrad vyzerá ako loď. No toto je strmé. Takže tu si musím nejako poradiť so svojím psíkom. Ježišmarja. No, Felko, tieto schodíky sú strmé. Dosť, ale všetko sme zvládli. Nebolo to také hrozné. Dobre. No, tu máme ďalšie ohnisko. Kde si ľudia môžu niečo zájsť. Informačná tabuľa. No a tuto to vyzerá na ďalšiu rekonštrukciu. Ale viete čo, ozaj ten hrad je veľký. Máme nejaký výhľad na Trnavský okres. No je to v protisvetle. Neviem, či bude niečo vidieť, ale ideme tuto na vyhliadku, ktorá prebehla rekonštrukciou. Takže môžeme si pozrieť okolie z vyhliadky. No jasné, že Felko to hneď vybehol. Dostaň. Takže takto krásne. Tu máme aj výhliadku z tohto hradu. Tuto to bude ešte peknejšie. Dole schodíkmi. A odtiaľto. No.
Vyzerá to celkom výškovo, ale nachádzame sa, jak som si to pozeral na telefóne, približne nejakých 300 niečo nad morom. Dobre, ideme na nádvore si sadnúť a skúsime to s tým dronom, že ako to vyzerá. Poď takto, Frko. No, pozerám. To na dvore sú stromy, čiže asi by to nešlo. No a viete, ešte nechceš ísť. No ale ideme, kúsok. Počkaj, máš tuto vodítko dané. A už cíti ovečky. Ktoré som tu videl, no. Felix! Poď sem. Nechaj ovečky. No, nechaj. Pekná cestička. Felix, páčilo sa? Takýmto našom výletíku. No, celkom som aj spotený. Takže vlastne toto je asi taký záver videa z výletu na hrad Dobrá voda. Veľmi sa mi tu páčilo, hlavne aj tá cesta s psíkom bola super. A hrad vyzerá dosť veľký v podstate. Z dronového záberu to presne vyzerá, ako som si myslel, že v podstate hrad na rozbúrených vlnách mora, tak, taká loď, takže vlastne vyzerá to tak. A dúfam, že teda sa vám video páčilo. Ak vás niečo zaujalo, kľudne napíšte do komentára. Ak nezaujalo, tak nenapíšete komentár. No a vidíme sa pri ďalších videách z rôznych takýchto lokalít. Takže ešte Felix skúsi pozdraviť, ale to bude ťažšie. Felko, pozdrav divákov, ja viem, že nechceš. Felix. Felko, pozdrav divákov. Felko, pozdrav divákov. No, kde si? Tu si. A Felix moc nechce. Tak, čaute.